Dobré ránko, Slovensko, priatelia a všetci, čo to pozeráte. Tak včera aj som mal trošku menšie technické problémy s prihlásením sa na tento facebookový profil Ráne správy. Ale dnes to už pravdepodobne ide, takže môžeme si dať tie tzv. ranné správy. Mimochodom, včera sa znova ukázalo to, že Európska únia občas niektoré veci blokuje, nepačí sa jej názor, tak dávajte si láskavo odber, pretože v tom prípade budete mať vždy aktuálny, aktuálne ranné správy. Chcel by som na začiatok vyzvať všetkých liberálov, všetkých propagantorov LGBTI komunity. Dajte paprče preč od našich detí. Budem sa opakovať znovu, budem to opakovať stále, ale dajte laskavo tie paprče preč od našich detí. Totižto tento týždeň budú mať znova tú spomienkovú akciu, pretože pred dvomi rokmi zastrelili dvoch mladých ľudí pred teplárňou, čo je ozaj tragédia. Zastrelili tam, tam, myslím, že Matúša a ja, Juraja. A... Všetci títo propagátori LGBT komunity to berú ako... Pardon, lebo mačka sa hrá s gaštanom. To berú ako niečo, čo je pre nich viac ako iné veci. Tento týždeň sa budú protočiť to aj v Košiciach. Agentúra Sepling, ak si nepamätáte agentúru Sepling, je to tá agentúra, ktorá v minulosti dostala od štátu niečo cez vyše 1,5 milióna eur na propagáciu LGBTI komunity. Bude v Košiciach robiť nejakú spomienkovú akciu. Samozrejme v Bratislave pred teplárňou sa chystajú spomienkové akcie. A som rád, že v Trenčine v škole Gymnázium Ludovita Štúra zrušilo akciu, ktorú plánovali tento týždeň. Ale ak si myslíte, že to prešlo len tak, tak nie, pretože primátor, rybníček, silný to liberál, to spravil priamo na námestí, kde môžu prísť ľudia v dúhovom oblečení a podporiť túto LGBTI plus minus komunitu. Keď sa vrátim ešte naspäť k jej vražde Matúša Juraja, tak si pamätám, že v tej dobe za čias vlády Hegera, prezidentky Zuzany Čaputovej, neboli žiadne extra protesty v uliciach a pritom, už som to v tej dobe tvrdil, to, čo sa stalo, za to môže bývalý minister školstva Greling, pretože počas toho COVID, viete čoho, zavrel naše deti na dva roky doma, dali im do rúk mobil, telefón, telefón, mobil, notebook, tablet, aby sa učili. A nedívme sa, že za dva roky, čo naše deti nemali normálne detstvo, nám zvlčili a niektorí sa aj zradikalizovali, pretože keď nemali nejaký ten dozor nad sebou, pretože rodičia žiaľ museli chodiť do roboty, zatiaľ čo ich ratolesti sedeli doma za počítačom, videli sme niekoľko prípadov, ktoré sa stáli v tej dobe, tak som nevidel žiadne obrovské protesty, aby to zvalovali na vtedajšiu vládu. V dnešnej dobe, to zvalujú na túto vládu. A hovorím, paprče preč od našich detí. Hovorím, liberáli si tento deň budú pripomínať ako sviatok, pomaly div, že by z toho nechceli spraviť sviatok. A som skutočne rád, že progresívne Slovensko nevyhralo voľby. Ale keď tak pozerám na to, čo minister školstva, Drucker, posadil okolo seba, tak mi Blade v lednosti. Posadil si tam samých dúhových propagátorov, liberálov, ktorých by si nedokázalo posadiť skoro ani progresívne Slovensko. Hovorím, progresívne Slovensko by nezložilo lepšie svoje ministerstvo, ako zložil Drucker. Je tam Bútora, je tam bývalý štátny tajomník, je tam bývalá poradkynia tohoto K Grelinga. A toto všetko je na ministerstve školstva. Ministerstvo školstva sa zastalo školy a tohto gymnázia, že však aj minulý rok tam bola táto akcia a nikomu to neprekážalo. Len minulý rok o tom nevedela verejnosť, ktorá je našťastie na Slovensku z 90% konzervatívna, že také niečo sa na tej škole udialo. A som rád, že aj premiér Robert Fico sa k tomu na svojej tlačovke vyjadril, že sa mu to taktiež nepáči, že sa mu to nepáči, toto presadzovanie LGBT agendy. Len tunak si musí spraviť premiér Robert Fico poriadky s Druckerom a postarať sa o to, aby ministerstvo školstva vyučovalo naše deti v rámci toho, čo má vyučovať a že žiadne hlúposti ohľadne týchto, tejto propagandy. Nasmial som sa, keď ministerstvo školstva, minister školstva a ministerstvo školstva sa vyjadrilo, že v školách nepodporujú žiadnu ideológiu. A tak sa pýtam ministra školstva, ako mám nazvať situáciu, keď profesorka výzve svojich žiakov, študentov, aby si, mačky, aby si obliekli niečo dúhové, nakreslili obrázok s, s osobami rovnakého pohľavia, ako sa boskávajú, alebo ja neviem čo. Ako mám nazvať toto ako šírenie ideológie LGBTI na školách? Ako to mám nazvať? Toto je šírenie LGBT propagandy. Áno, keď budú mať 15, 16, 17 rokov, nech si robia obrazne povedané deti, čo chcú. Keď budú mať 18, 19, 20, rozhodnú sa, že budú inač orientovaní. Nemám nič proti tomu, ale robte si to doma. Už som v minulosti rozprával o tom, že až 90% párov, týchto LGBT, či už to homosexuálne, bisexuálne, lesbické páry, oni priam neznášajú, pardon, heterosexuálne nie, takže ešte raz, homosexuálne, bisexuálne, lesbické páry neznášajú heterosexuálne páry. To je viac než isté. Je to dokázané štatisticky. Oni sa nedokážu pozerať na dve osoby opačného polohlavia, ako sa vedú záručičky a podobné veci. Ale dobre, ešte raz, doma si robte, čo chcete. A keď sme už pri tom ministerstve školstva, ministerstvo školstva by na školách malo riešiť prioritnejší problém, problém ako je LGBTI propaganda. A to konkrétne šikana na školách. Minulý rok, v novembri, ak si dobre pamätám, sa stal sa stala obrovská tragédia. Umrel 15-ročný chlapec na základe toho, že ho šikanovali dve spolužiačky. A myslím si, že v záujme ministerstva školstva by je toto prioritnejšia téma na školách ako LKBTI propaganda. A keď sa už také niečo stalo, totiž to stalo sa to, myslím, že 23.11. alebo 22.11.2023, keď bol ministrom školstva už Drucker, tak každý normálny minister by v tom momente podal demisiu. Ale Drucker nič. Drucker dali iba nejakú komisiu, ktorá prešetrila tú školu, kde sa to stalo. A ja sa teraz pýtam, život 15-ročného chlapca, ktorý bol šikanovaný na škole, je menej ako dva životy homosexuálov, ktorí boli zastrelení pred teplárňou. A samozrejme, chcem pochváliť aj premiera Roberta Fica, že taktiež túto tematiku o propagande LGBTI na školách spomenul aj na svojej tlačovke. Ale hovorím, je na tom, aby ministerstvo školstva si urobila, urobilo s týmto poriadok. Ja nie som homofób, ale tak, ak mi to písali niektorí ľudia. Ale prosím vás, robte si doma, čo chcete. Tam mi je to jedno. Vidíte to, čo sa deje v Európe. Dal som na svojom súkromnom profile status, kde dúhovo oblečené, ja neviem, ako to nazvať tam behalo po zemi, hralo sa to na psa a oňuchávalo sa to s ďalším dúhovo oblečeným tvorom. Oňuchávali sa ako zvieratá a vyšší level prezvieť sa za konia a chodiť po ulici ako kôň. Toto chcete, aby sme mali my v našich uliciach? A keď už o tom rozprávame, vy LGBTI, teraz budete mať, hovorím, v Bratislave budete mať stretnutie, v, v Košiciach, čo agentúra Sepling, teda občianské združenie Sepling organizuje. A pár týždňov dozadu bol v Košiciach pochod za rodinu. Málo kto to postrehol, pretože médiá, liberálne médiá sa týmto pochodom za rodinu ako si moc nezaoberali, ale na tomto pochode za rodinu bolo cez 40 tisíc ľudí. A keď som čítal niektoré, niektoré komentáre ľudí, ktorí mali vo svojom profile dúhovú vlajku, ako odsudzovali toto, toto stretnutie, tak mi prišlo zle tak na jednej strane chcete, aby sme vás, LGBTI komunitu, tolerovali a na druhej strane, keď sa konzervatívni občania rozhodnú urobiť v kvázi stretnutie, pochod za rodinu, tak ste proti tomu. A kto je homofób? Chcete, aby vaše, aby vaše ideológie boli presadzované, ale tie druhé už nie. Ja budem stále toho názoru otec, muž, matka, žena a deti. A dve pohľavia. Mužské, ženské. Chromozomy XX a XY. A keď sa už na to tak pozerám, hovorím, na jednej strane chcete, aby vaša propaganda bola všade. Ale čo by ste robili to, keby vašim deťom, jak to pán Zoroslav Kolar povedal, konkrétne odkaz Plavákovej, keby niekto došiel a začal vtlkať vašim deťom, že existujú iba dve pohľavia muž, žena. A čo je reálne, hej? Čo je logickejšie ako muž, muž, žena, žena? A vašim deťom by začalo, začali rozprávať, že iné vzťahy sú neni prípustné. Tak, jak to robíte vy? Jak to chcete vy? A som neskutočne rád, že v ústave máme zakotvené manželstvo je zväzom muža a ženy. Hovorím, nie som nejaký extrazaritý kresťan, ale Vianoce a podobné sviatky trávim. Takže hovorím, na záver len toľko. Chcete, aby sme vás tolerovali, LGBT komunita? Tak tolerujte aj rozhodnutia rodičov, že si neželajú, aby ich deti boli riešené takýmto štýlom. Chápete to? Vy chcete toleranciu? My chceme toleranciu. Takže, ako som v minulosti spomínal, boli ste tu aj predtým a nikomu ste neprekážali. Boli ste tu v 90. rokoch a žili ste. Áno, teraz je kritizovaná dokonca šéfka Slovenského národného divadla, pani Ťapaková, že neuviedla v Slovenskom národnom divadle túto LGBT nejakú hru. Ale veď máte svoje divadla. Máte svoje kluby. Chodte sa pozrieť do Cvernovky. Prečo to nespravíte v Cvernovke? aj? Na to by ste nedostali financie od štátu, že? A pláčete. Samozrejme, že pláču aj tieto organizácie zaoberajúce sa LGBTI problematikou. pretože už nedostávajú od štátu peniaze. Pozrite sa, koľko vyhodila Kolikova. Stá tisíce. Koľko vyhodilo ministerstvo zahraničných vecí? Čo má ministerstvo zahraničných vecí s týmito propagandou LGBT komunity? A samozrejme ministerstvo kultúry. A keď im spravili škrt cez rozpočet, tak sme ich videli v uliciach smutný príbeh. Takže ešte raz, na záver by som dal aj toľko. Áno, máte svoje výročie alebo spomienkovú akciu, majte si ju. Ja na ňu nepôjdem. Ale neotravujte naše deti s tým, čo ich nezaujíma. Je také porekadlo. Nehas to, čo ťa nepáli. Tak prosím vás, Dajte paprče preč od našich detí. V doma si robte, čo chcete. Máte kluby. Tam si robte, čo chcete. V rámci normy, samozrejme. A Drucker, dajte teraz, priateľe, na moje slova. Tým, že sa Drucker nestal predsedom hlasu, čo ho navrhoval niekto, a stal sa predsedom hlasu Matu Šuta Eštok, tak vám garantujem, Drucker je ten, ktorý rozbije hlas. A Matu Šuta Eštok, ak si neurobi poriadok hneď na začiatku s týmto, pretože keď máte niekde rakovinu, tak tú, tú, tú rakovinu treba dať preč. Ak si Matu Šuta Eštok neuprace drukera, tak jeho strana, ktorá má šancu stať sa perfektnou stranou, skončí veľmi zle. A počul som aj také veci, že keby Drucker chcel, tak padne vláda z týždňa na týždeň. Áno, možno má nejakých 4-5 poslancov. Takže Matúš, je to v tvojej režii, aby si si upratal stranu a nedovolil niekomu šíriť propagandu. Pekný deň prajem.